Čaute všetci, tu je Boženka. Možno ste zvyknutí na mňa, že budem taká energetickejšia, taká, že viacej nabudená, taká nabubtnaná, že budem nahnevaná na celý svet, ako čo sa robí okolo nás, ale nie. Ja som úplne spokojná a šťastná. Aj teraz sa dívam na rozprávky, pre dospelých, televízne noviny. Keď si bývali rozprávky také, že si ich čítali a počúvali predovšetkým deti. Od Hansa Christiana Andersena, alebo ten u nás, ten Pavol Dobšinský, čo pozbieral. Tí by sa hanbili teraz oproti tým rozprávkarom, ktorí nám rozprávajú tie ich rozprávky. A my, starí, my tomu jednoducho veríme, lebo sa nám to dobre počúva. Lebo stačia, keď sú tí, ktorí nám rozprávajú, tí rozprávky, stačí, že sú pekní, že majú pekný oblek, a že pekne vyprávajú a nám to stačí. Oni nám chcú veľmi dobre. Oni povedali, že my starší ľudia, my potrebujeme teraz v oktobri, aby sme si dali včeličky. Ja viem, že včeličky sú užitočné. Ja viem, včeličky nosia, robia medík. Ale ja si dám radšej túto domáci. Vypalím červička, ako tú včeličku. Včeličky nech opelujú kvety a nech roznášajú nektár a zbierajú do tých úlov, aby sme si potom mohli nachystať med na Vianoce, na oplatky a tak. Takže máme tých rozprávkárov a oni sa stali vlastne počasie hrdinovia. Niektorí z nich, nie všetci, ale takí najviac výrazní. Jeden skončil v Austrálii, tam dojí ťavy. Druhý, ten chodí s takými tričkami, čo si sám tlačí na svojej vlastnej tlačiarni. A hľadá to miesto, odkiaľ ho prepustili na chvíľočku na priepustku, pretože im slúbil, že už bude normálny. A tretia princezna, čo tam jedna taká bola, tá si diaľkovo dokončuje 1. stupeň základnej školy a tú štvrtú, tú najkrajšiu, čo nosil najviac krásnych šiat, tu zobrali do Ameriky na štúdiu úplne bez skúšok. A to len preto, že bola krásna. Ale máme aj nových. Máme aj takých, že nebojcov, terminátorov, supermanov, cinových vojačikov, tých, ktorí nám rozprávajú o tom, že ako je byť dobre, keď sme profesionáli, ako je dobre, že sme slušní, zodpovední, ako je dobre robiť ľuďom dobre. A ako sa treba správať tak, aby sme nešírili medzi sebou nenávisť. A jednoducho všade len kopec lásky a dobroty zo všetkých strán a všade len okolo nás samé dobré veci. A ja sa z toho naravne teším, že takíto rozprávkári sú medzi nami. My si až po rokoch spomenneme na to, že aké pekné rozprávky nám oni vyprávali a my sme boli nachylní tomu uveriť. Ja som takisto verila kedysi dávno Vincovi, ten mi povedal, že za jednu noc mi odovzdá všetky svoje úspory. A ja som si myslela, že peniaze. A potom sme čítali také rozprávky, že 1001 noc, až sa to teraz po rokoch zmenilo, že 1000 za jednu noc. Tak čo nakoniec? Nakoniec len toľko, že máme sa tak presne, ako si zaslúžime. A nemôžeme mať iných nemôže to byť inak. Musí to byť presne tak, ako to bolo predtým. Lebo keby to bolo tak, ako nám sľubovali, keď boli asi pripití, keď to sľubovali, tak by sme to nedokázali pochopiť. By sme to nenavnímali. Musí to byť tak. Musia byť taký, presne taký, a jak nie horší ako tí predtým. No a čo na záver? Na záver iba toľko, že tá DPH, čo tu vyprávajú, že na základné potraviny, neviem, či sa to bude sťahovať aj na to naše národné jedlo. Na brinzu, na slaninu, na zemiaky, lebo brinzové halušky si človek nespraví, keď tam nebude brinza, alebo zase halušky, keď tam nebudú zemiaky. Ja som už toho taká poplecená, ale ako si bolo, ako si bude. Tak nech nám zdravý rozum nechýba a úsmev z tváre nech nás nikdy sa nestratí a verme. Ale verme najviac sebe, lebo to je najväčšia istota. Pekný večer a na zdravie.